FIFA. Hra, ktorú hral minimálne raz, asi každý z nás, je pre futbolových fanúšikov nazvime to povinnosťou. Kým v dnešných FIFách si už ideme hlavne Ultimate, niekedy sme si išli klasickú kariéru, kupovali najväčšie hviezdy, hľadali tie najväčšie talenty, ktoré sa po pár prehraných večeroch stali lepšími hráčmi, ako tie legendy z televízie a teletextu. O čom bude dnešné video? Ukážeme si TOP 30 hráčov z FIFA 2007, ktorí mali v našej obľúbenej hre obrovský potenciál, no v skutočnosti ho absolútne nenaplnili a ostali už len v našich srdciach. Vždy si o danom hráčovi povieme, aký mal hre overal, potenciál, ako sa mu darilo, respektíve nedarilo a budú aj zaujímavosti. Moje meno je Vilko a vítam te na kanáli Fotbal Netradične TV. Hráčov som si v tomto rebríčku zradil podľa maximálneho potenciálu, ktorý mohol hráť za ideálnych podmienok dosiahnuť. Zároveň som ale vyberal iba mladých hráčov, pretože FIFA 2007 bola tak super, že aj 33-ročný Luis Figu sa vám mohol zlepšiť z 88 bodov na 93. Ale tak poďme na to. 30. miesto Giovanni Dos Santos Obrovský futbolový talent, ktorý svoj potenciál nenaplnil ani zďaleka. Odchovanec La Masie nikdy nezažiaril tak, ako mal a to bol na majstrovstva sveta kategórie U17 druhým najlepším hráčom po Andersonovi z Brazílie. Šancu dostal v Barcelone, práve v tomto klube ste ho vo FIFA 2007 mohli hrať. No a ak ste ho hrali, tak z borca s ratingom 70 ste mohli dostať Superstar s overallom 90. Potenciál tento mexický hráč ale nikdy nenaplnil a potom, ako ho v Barse prečil Bojan, odišiel do Tottenhamu, no ale ani tam nič moc. Jeho kariéra mala rýchly spád a to aj kvôli jeho životospráve, kedy bol veľakrát prichytený v nočných kluboch. Už v 26 rokoch odišiel do LA Galaxy, kde aktuálne vo veku 29 rokov stále pôsobí. 29. miesto James Wan Vo FIFA 2007 má len 17 rokov a overal 69 s potenciálom až 90. Obrovský talent Evertonu, ktorý je mimochodom stále najmladším strelcom v histórii Premier League, keď prekonal aj Jamesa Milnera s Vejnom Rúnym, svoj potenciál taktiež nikdy nenaplnil a v Evertone dokonca ani nikdy nezažiaril. Počas 7 rokov u Karameliek nastúpil na koniec len do 61 zápasov a strelil biedných 9 gólov. Množstvo času trávil na hosťovaniach a ako aj tušíte, už nikdy sa nepresadil. Aktuálne futbal stále hráva vo Vigene, z ktorého hosťuje v Portsmuse. 28. miesto Jonathan Mingozy Tentokrát asi najsmutnejší príbeh. V sezóne 6-7 bol hráčom Sampdorie, no hosťoval v leče. FIFA tomuto vtedy 21-ročnému strednému záložníkovi predpovedala sľubnú kariéru. No a v hre sa vám tento borec mohol zlepšiť zo 68 bodov až na 90. Nič také sa ale nikdy nestalo. Potom ako tento hráč prestúpil do Trevise, nešťastne zahynul pri autonehode. 27. miesto Efraín Juárez Valdés Ďalšie možno menej známe meno, No tento krajný bek bol podobne ako Giovanni dos Santos v štruktúrach Barcelony, no nikdy si v jej drese nezahral. Chlapci z FIFI mu ale asi vedli dosť, pretože tohto hráča ste si mohli taktiež vypracovať až na 90 bodov. Kariéra tohto mexického práveho obrancu FIFE absolútne nezodpovedá. Valde sa z Barcelonskej akadémie vrátil do Mexika, chvíľku si pohral v Celtiku a Reale Zaragoza, aby sa opäť vrátil do Mexika. 1. februára 2019 rozviazal zmluvu s Vancouverom. 26. miesto Viktor Mareko V tej dobe 22-ročný stoper, ktorý dostal od FIFA len 64 overal, no FIFA v ňom asi videla viac, keďže v nej mal potenciál až 90. ešte hráč Breštie, ktorý odohral 230 zápasov, sa nikdy na top úrovni nepresadil. Po angáž má v Brešti, hrával vo Verone a doma v Paraguaji. 25. miesto Kamil Oziemčuk 18-ročný poľský útočník alebo krídelník, ktorý mal neuveriteľný šprint 71, pri svojom overale 62, hrával počas sezóny 67 v Ozer. Vedeli ste ho zlepšiť až na 90 bodov, no počas svojej hrádskej kariéry ostal asi na tých 62 bodoch. Už v roku 2008 odišiel do Poľska, kde je až doteraz a nikdy nehral ani za nejaký top poľský klub. Ako tohto hráča odhadovali netuším, pretože v Ozer tento futbalista do žiadneho zápasu ani nenastúpil. 24. miesto Michael Jones ďalší neznámy futbalista, ktorý sa dokázal spomedzi všetkých hráčov asi najviac zlepšiť a to zoveral už 46 až na 90. Opäť to borci z EA trošku prešvihli. Krídelník alebo útočník mal v tom čase 18 rokov a hrával za Tranmere Rovers, ktorého už v roku 2008 prepustilo. Michael Jones sa usidlil v anglických nižších súťažiach, v ktorých hráva dodnes. Aktuálne je na úrovni League 2 a to mal mať podľa FIFA hodnotenie ako Thierry Henry. Hm, hm, hm. 23. Miesto. Mirko Vučinič. Konečne trošku známejšie meno, ale že by naplnil potenciál 91, to asi nie. Bývalý hráč Leče, Aerospace alebo Juventusu strávil svoju kariéru predovšetkým v Taliansku, s výnimkou detských čias a pôsobenia v Spojených arabských emirátoch v závere kariéry. V 445 zápasoch na klubovej úrovni strelil 155 gólov. 22. Miesto. Valery Božinov. V FIFA 2007 moja srdcovka a nehovorte mi, že ste si tohto vtedy len 20-ročného bulharského snajpera ani raz nekúpili. Veď v takom mladom veku mal overal 84 a to sa mohol zlepšiť na 91 bodov. Totálna raketa a za mňa symbol FIFA 2007. Svoj debut v talianskom futbale zažil už ako 15-ročný vleče, z ktorého sa neskôr vydal do Fiorentiny, z ktorej hostoval aj v Juventuse a neskôr z nej prestúpil do Manchesteru City, no bol to obrovský prepádák a ďalší vyhasnutý talent. 21. miesto – Philip Senderos Ďalšie viac než známe meno, ktoré budeme mať navždy spojené predovšetkým s Arzenálom, za ktorý odohral 118 zápasov, čo mu určite závidíme. Ale aby sa z neho niekedy stal top stoper, to určite nie. Skúšal sa presadiť v AC a Evertone, no nikde už nezanechal výraznejšiu stopu. FIFA bola opäť trochu mimo, 81 overal vo veku 21 rokov a potenciál 91 vyznievajú komicky. 20. miesto Alu Diara. Opäť známejšie meno, ktoré už v 19 rokoch prestúpilo do Bayernu. No francúzsky stredopoliar u Bavorov neodohral ani zápas. Odišiel do Liverpoolu, za ani zápas, len same hostovačky. V sezóne 6-7 hrával v Lyone a práve z tohto obdobia má na FIFA kartu s overalom 79 a potenciálom až 91, ktorý ale nebol určite dosiahnutý aj keď ide o hráča, ktorý má na svojom konte 44 zápasov za leble. Najvýraznejšiu stopu zanechal tento robustný defenzívny záložník v Bordeaux, v ktorom strávil 4 sezóny. 19. miesto Valon Berami Ďalší z hráčov pomerne vychýrených pre slovenských fanúšikov hlavne spôsobenia v Neapole, kde hral s našim Marekom Hamšíkom. Ďalší hráč, ktorému FIFA predpovedala obrovskú kariéru so schopnosťami 79 a potenciálom až 91, a to len vo veku 21 rokov. Kariéru určite nemá zlú. Hrával za Janov, Lácio, West Ham, Fiorentínu alebo Neapol. No že by to bol jeden z najlepších záložníkov na svete, to rozhodne nie. Skôr priemerný hráč v dobrom klube. 18. miesto. Rio Mavuba. Pre Spartianov asi doznáme meno, no aj pre fanúšikov francúzského futbalu. 13 násobný francúzsky reprezentant, ktorý má v pase napísané Narodil sa na mori, mal byť ďalším 91 bodovým defenzívnym záložníkom, No tým sa určite nestal. Jeho kariéra nebola vôbec zlá. 370 zápasov zalil je viac než úctihodných. Svetová špička to ale nikdy nebola. 17. miesto. Anderson. Bývalý držiteľ Golden Boya mal byť obrovským talentom Brazílie. No ostalo asi len pri talente. V sezóne 6-7 bol ešte hráčom Porta. No už v lete 2007 ho uchmatol legendárny Sir Alex Ferguson. Na Old Trafford pobudol tento sympáťak až do roku 2015, no nikdy nebol ťahuňom klubu dlhšie ako 3 mesiace. Záblesky, geniality, zranenie, dvojzložkový cyklus Andersona. Vo FIFA mal v 18 rokoch 78 overal a potenciál až 91. Opäť ani zďaleka nedosiahnutý. 16. miesto. Guillermo Ochoa. Za mňa brankár, ktorého uvidím na sveta, pochyta tam veľa pekných striel a potom mi zazmizne z očí pretože sa priznám, že aj keď chytal v Španielsku alebo vo Francúzsku, kluby ako Malaga alebo Granada veľmi nesleduje. A aj tieto kluby jasne hovoria, že potenciál 91 z FIFA 2007 nikdy nenaplnil. 15. miesto Pedriño Je pravda, že som v úvode povedal, že tu dám iba mladých, talentovaných futbalistov, ale tak tohto hráča, ktorého celé meno znie Pedro Paulo de Oliveira, som tu musel dať. Tento brazilský futbalista Mal na FIFA 2007 už 29 rokov a overal 77. Nič moc. No sranda je, že sa ešte dokáza zlepšiť na 91. Proste late, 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 late bloomer. FIFA 2007 bola krásna. Darmo. 14. miesto. Hatemben Arfa. Ďalší obrovský talent francúzského futbalu, no nikdy nezahviezdil tak, ako sa čakalo. Svoju kariéru odštartoval v Lyone, v ktorom bol aj v sezóne 6-7 a FIFA ho ocenila v 19 rokoch overalom 71 a potenciálom 91, ale za to skončilo mierným prepadákom. A to sa zdalo, že po účinkovaní v NIS, kedy bol fakt skvelý a dokonca prestúpil do PSG, sa ešte vyšvihne. No bol to veľký omyl. Škoda tohto šikovného driblera, ktorý mal rozhodne naviac, ako na Newcastle, Hull alebo Marseille. 13. miesto Nuri Shahin Mal to byť jeden z najväčších tureckých talentov a taktiež najlepší stredný záložník svojej éry. Opak bol však pravdou. Potom ako zahviezdil v Borussii, sa vydal do Reálu. No za Los Blancos odohral len 10 zápasov. Vyhorel aj na hostovačke v Liverpoole, no a na svoj úroveň sa dostal až opäť v Borussii. Vo FIFA 7 mal už v 17 rokoch overal 74 a potenciál 91, ktorý ako všetci hráči v tomto zozname, nikdy nenaplnil. Aktuálne je tento turecký stredopoliar hráčom Werderu Bremy. 12. miesto Monsev Zerka. Meno? ktoré ste asi na 12. mieste nečakali a o ktorom ste zrejme ani nepočuli. Áno, aj to je FIFA. Tento francúzsky futbalista disponoval potenciálom 91 pri overale 73. Je to jeden z ďalších hráčov, kedy netušíš, za čo si to zaslúžil. Najdlhšiu časť kariéry strávil v Nancy a po dvoročnom a v Nantes si šiel svoju cestu po Grécku, Amerike, Rumunsku a Singapure. Sranda. 11. miesto Ryan Babel odchovanec slavnej akadémie Ajaxu. Práve z tohto klubu ste si ho vo FIFA 2007 mohli kúpiť ako 19-ročného útočníka s overallom 73 a potenciálom až 91. Babel prežil v Ajaxe na svoj vek celkom podarené obdobie a v 133 zápasoch strelil 29 gólov a pridal k tomu aj 19 asistencií. No už o ďalšiu sezónu prestúpil do Liverpoolu a očakávania išli aj vekom hore. Nainfield je pobudol do januára 2011 a z očí nám potom trošku zmizol. Hrával Hoffenheime, vrátil sa do Ajaxu, šiel do Turecka, Spojených Arabských Emirátov, Španielska, zas Turecka, no proste klasický turista, aby sa nám opäť ukázal v januári tohto roku, kedy sa ako blesk z jasného neba zjavil vo Fulheme, už ako 32 ročný vyspelý chlap, dajme tomu. 10. miesto Daniel Starič FIFA mu predpovedala obrovskú kariéru už ako 17 ročnému útočníkovi, ktorý bol v tom čase súčasťou Manchesteru City. Veď už takého mladého ho na 73 bodov s potenciálom 91, no príbeh Staridža je nám viac než známy. City mu to nevyšlo a ani pôsobenie v Chelsea nebolo nejak úspešne. Hlavne čo sa individuálnych štatistik týka, no trofej za víťazstvo v Lige majstru a Premier League mu nemôže vziať nikto. Až v Liverpoole ale dokázal pretáviť talent na reálne schopnosti. Jeho najlepšia sezóna bola tá, v ktorej Liverpool atakoval titul a dvojička Suárez Starič ničila Premier League. No na túto sezónu nedokázal Starič nikdy nadviazať a myslím si, že už ani nikdy nenaviaže. 9. miesto Johan Žuru Ďalší hráč, ktorý sa zlepšoval tak rýchlo, že ste sa ani nestačili diviť. Začínal s overalom 64 a vyšplhal sa až na 91. Škoda, že nie skutočnosti, lebo je to ďalší premrhaný talent, ktorý síce v Arsenali strávil 10 rokov, no za Gunners odohral len 144 zápasov, čiže nejakých 14 zápasov za rok v priemere. Švajčiarský defenzívny záložník alebo stoper sa na Emirates nikdy nepresadil. Po účinkovaní u Gunners skúšal šťastie v Nemecku, aktuálne hraje za talianský spal. Kariéru mu určite ovplyvnilo aj zranenie kolena, ktoré ho vyradilo z vyše 40 zápasov Arsenalu. 8. Miesto Jeremy Toulalan Ďalší francúz v našom zozname. Tento sympatický futbalista mal vo FIFE 22 rokov, overal 82 a potenciál až 92, čo ho radilo medzi najväčšie talenty tohto obdobia, minimálne podľa EA. Tulala nemal zlú kariéru, je to dvojnásobný víťaz francúzskej ligy a 36 násobný francúzsky reprezentant. No že by to bol elitný defenzívny záložník, úplný strop svojej éry, to asi nie. 7. miesto Nilmar Brazilský útočník bol ďalší z hráčov, ktorého ste si, si do týmu proste museli kúpiť. Veď mal len 21 rokov, overal už 83 a potenciál až 92. Krásne to časy, no veru len vo Fife. Nilmar nebol nikdy takou hviezdou. V roku 2004 ho síce kúpil Lyon, no už po roku odchádzal hosťovať späť do Brazílie, kde neskôr natrvalo prestúpil. Do Európy ešte nakúkol na 3 roky vo Viareale, ale že by to bola nejaká sláva, to asi nie. 115 zápasov a 34 gólov, no žiadna sláva. A začala turistika. Katar, Brazília, Emiráty a zase Brazília. Na FIFE bol však dobrý. 6. miesto. Johan Gurkuf. Poznáte to, keď vás média označia za nového Zidana? To nikdy nemôže skončiť úspechom. V tom čase 19-ročný tínedžer, oblekajúci dres AC, mal na FIFE 75 overall a potenciál 92 bodov. No za AC odohral 54 zápasov. sice získal Ligu majstrov, no za celé obdobie strelil len 3 góly a pridal 6 asistencií. To ale nevadí. Pretože svoju kariéru naštartoval v sezóne 8-9, kedy sa stal strojcom úspechu Bordeaux, v ktorom ako kmeňový hráč Josoneri hostoval. Bordeaux ho samozrejme kúpilo a v sezóne 10-11 ho kúpil aj Lyon, no Gurkov nikdy nezažieral tak, ako by všetci vo Francúzsku chceli. Nastal úpadok a prestup do stáda René, v ktorom s futbalom začínal. Aktuálne je hráčom Dijonu. Potenciál nenaplnený ani z tretiny. 5. Miesto. Nikola Žigič. Trošku neznáme meno? Asi áno. A faktom je, že aj on bol trošku starší. Mal už 25 rokov, ale FIFA si šla opäť svoje. Overall 79 je fajn, ale potenciál 92? Fú. A to bol ešte ako voľný hráč. I keď sezónne 6-7 bol hráčom racingu Santander, z ktorého neskôr prestúpil do Valencie, no u netopierov strávil len jeden rok. Neviem na čom si išli chalani z EA, ale chcem to. Vyše metrový hroťák strelil počas svojej celej kariéry 89 gólov. 4. miesto. Oleg Husev opäť neznáme meno. No ak nesledujete pravidelné Dynamo Kiev, tak sa ani nečudujem. Práve v tomto klube odohral tento krídelník celú svoju kariéru. Na FIFA 7 bol ako voľný hráč s overalom 77 a potenciálom 93. A toto už vážne nie je sranda. Húsel síce je takmer 100 násobný reprezentant Ukrajiny a legenda Kieva, no nikdy to nebol top európsky hráč. Tretie miesto. Teo Volkot. Patril k najväčším anglickým talentom, ktorému sa predpovedala obrovská budúcnosť. Rýchlo nohy krydelník je jedným z ďalších produktov Akadémie Southamptonu, ktorý sa stal najmladším hráčom svetcov, ktorý kedy nastúpil do zápasu vo veku len 16 rokov a 143 dní a o pár mesiacov neskôr už bol aj najlepším strelcom v histórii. Ešte ako 16-ročný prestúpil do Arsenalu, za ktorý počas 12 rokov nastúpil do 397 zápasov a strelil 108 gólov. Vo FIFA 07 mal rating 76 a potenciál 93. Nemôžeme povedať, že Volkot bol zlým hráčom, alebo že je zlým hráčom, úplným prepadákom, no očakávania boli oveľa, oveľa vyššie. Druhé miesto. Salomon Kalu. Niekto môže namietať a verím, že aj bude. Ale robím to len na základe FIFA a tá veštila tomuto ofenzívnemu univerzálovi z pobreža Slonoviny viac než len rozprávkovú kariéru. Ona ho radila medzi najlepších hráčov na svete a ku všetké úcte Kalu nebol nikdy najlepší. Čo sa týka Fifi, mal v nej 20 rokov, 84 overall a potenciál 93. Mimochodom o jeden bodík nižší ako mal Messi. Čiže áno, Kalu bol v čezi viac než len dobrým hráčom. Na Stamford Bridge odohral krásnych 254 zápasov, ale to čo predpovedala FIFA sa nikdy nestalo. Prvé miesto, Robinho. Hráč, ktorého som nedávno spomínal vo videu o AC, kde som rozprával o tom, že má tento hráč rozhodne väčšie meno ako schopnosti. A podarené mal tak 3 sezóny. Vo FIFA 2007 mal ako 22 ročný overal 86 a potenciál 94. No proste niečo famózne. Žiaľ Robinho sa kvalitami nikdy nemohol rovnať najlepším futbalistom na svete. V roku 2008 sa pripojil k novozniknutému projektu Manchester City, do ktorého prišiel za 40 miliónov Libier, ale totálne zhorel. Svoju kariéru ako tak naštartoval opäť v AC, no nikdy to nebol ten top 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 hráč, ani zďaleka. Toľko dnešné video, ktoré bolo trochu iné, asi prvé na kanály, tak hoďte recenzie, ako sa vám páčilo. Myslím si, že to bolo dosť zaujímavé a že ste si všetci so mnou spolu pekne zaspomínali. Moje meno je Vilko a ak sa ti dnešné video páčilo, daj nám odber, vedľa máš aj zvonček, aby si vždy vedel, kedy vyjde nové video no a čekujem môj Instagram. Nazdar.